zrušilo video, nejak moc kecam, 10 minút je málo na to, prikecať a líčiť sa. Takže pokračujem obočím. Na to používam tento štetec, ktorý som vám už ukazovala, takýto klasický plochý, a používam túto kontúrovaciu paletku normálne na obočie. Prehodím si zrkadlo na také zväčšujúce, tu mám. Som sa videla. A roztiahnem to pekne. V tomto videu nebudem teraz hovoriť do detailu, že jak presne to obočie kresliť a jak ho tieňovať, pretože by sme strátili príliš veľa času. Máme len 10 minút, ale na to si môžeme dať zvlášť videjko, kde sa budeme venovať len obočiu, lebo to je fenomén sám o sebe. Na podkladový tieň použijem tento štetec a použijem taký nenápadný, tento šedý tienik. Úplne nenápadný, matný šedý tienik. Ja tento podkladový tieň používam aj ako fixáciu toho korektoru, aby sa mi tu nezrážal. Hej, v týchto v podstate častiach, kde sa pohybuje to viečko, a ťahám ho smerom hore. Tak, druhé oko. A zase ťahám smerom hore. To, ako si treba ličiť oči, je veľmi individuálne podľa toho, kto má aký tvar oka. Hej, tieto techniky, ktoré používam ja, sú väčšinou na hlboké hooded eyes, pretože ja mám hooded eyes. A tieto techniky používam vlastne pre hooded eyes. Takže tak. Spodné viečko takisto, podkladový tienik, ten istý, čo mám hore, ktorý ťahám kľudne až ku kútiku, pretože je taký jemný, nenápadný, s chladným podtónom. Teraz je zima, hej, slniečko nám svieti minimálne, takže ja aj používam také zemitejšie farby počas zimy. Ale už sa mi tak zjarnieva, tak moja atmosféra je taká, že už trošku si dám aj ružovú tmavo-hnedým na vonkajšie kútiky trošku zvýrazniť. Takže ja si vždycky pridržím očko, ale nenaťahovať pokožku, lebo stratí tvar to. A takto si urobím základnú, takú rozmazanú ako keby linku. V podstate predĺžim to spodné viečko. Ja sa musím dobre vidieť, lebo inak to neurobím súmerne. A takto to pekne stiahnem dnu. Stiahnem to takto dnu. Vôbec to nemusí byť úplne dokonalé, pretože to budeme blendovať. Asi takto. A robila som to takýmto lokálnejším štetcom. Berem si druhý štetec a zoberiem si v podstate ten podkladový tieň, ktorým som pracovala na začiatku. A idem vlastne tieto prechody trošku zjemniť. Takže si to do toho troška takto veľmi ľahučko netlačíme. Tie okraje spodné tiež zatiaľ neriešim, lebo tie si budem opravovať. Ja väčšinou ráno to mám šup, pretože pri tom teraz rozprávam. Takže to ide troška pomalšie. A použijem tú istú farbu, čo som mala ako licenku. V poslednej dobe sa mi to veľmi páči. A použijem to na pohyblivé očné viečko len takým jemným priklepnutím. Tak, to bereme druhé.
Vždycky keď sme aj líčili spoločne sa s kočkami, tak keď je to líčenie ešte také, že uprostred, ako keby work in progress, že je to len uprostred toho finishu ešte, tak to vyzerá všelijako niekedy. A netreba sa vzdávať, treba to tvarovať. A ešte si dáme troška aj na spodné viečko, v podstate od vnútorného kutika smerom do stredu oka. No, to má také dosť rozjasňujúce účinky, tento púdrik, ktorý je ako licenka, ale výborne sa používajú do očí, lebo obsahuje minerály a je taký nevysušuje očné okolie. Takže máme to takto zatiaľ. Si idem robiť očnú linku, ale z očného tieňu. Asi nebudem robiť vodnú, takže na to používam takýto štetec. Mám tu taký black, úplne čierny tieň, ktorý je úplne čierny a ten robím na mokro, čiže hej, hygiena musí byť. Ja to robím takto. Nebudem sa tváriť, že si to močím do vody, pretože to takto robím. Tak vám to aj tak ukazujem. A kreslím si prvú čiarku. A v podstate ju prepojím s očným viečkom. Tiež to nemusí byť dokonalé, že to budem tieňovať. Druhé oko. Tak. Asi tak. Dám si tento štetec, takýto plochý. A tentokrát dám túto tmavú hnedú, ktorú som si tam dávala už. A s týmto roztiahnem proste tie okraje, lebo ja ju nechcem mať úplne ostrú. Roztiahneme, ťaháme to hore. Druhé oko. Si tú linku tam v podstate robím ako nejaký rámec. Hej, tam si nanesem viacej toho tieňa, aby to bol taký výrazný ten okraj, ale inak to celé takto rozťahám. A už aj cez to rúžové, čo tam mám, a do toho to tak vytieňujem. Opäť si zoberiem ten istý šteček, ktorý som mala na spodné viečko. Zoberiem trošku tej čiernej farby a prepojím v podstate vrchné viečko so spodným čiernou farbou.